V pondelok 28. októbra sme si pripomenuli deň vzniku samostatnej Československej republiky. Ubehlo už 106 rokov od tejto zásadnej udalosti v dejinách Čechov a Slovákov. Prievidzka samospráva si ju uctila symbolickým gestom, vyvesením českej štátnej vlajky na budove mestského úradu. Vybrané mestské úrady na Slovensku, alebo vybrané mesta na Slovensku, takto symbolicky vyvesili českú vlajku alebo českú zástavu a vybrané české mesta zase sa pripojili k tejto symbolike a vyvesili slovenskú zástavu. Vyvesenie vlajok je síce tichý, no zretelný prejav úcty k historickej i súčasnej blízkosti dvoch národov, ktoré s výnimkou vojnových rokov žili 70 ročí v spoločnom štáte. Ani to, že došlo v minulosti k rozdeleniu spoločného štátu na dva samostatné štáty, by nemalo ovplyvňovať to, že sme dva národy, ktoré majú k sebe najbližšie. Sú medzi nami dlhoročné priateľstva, veľmi veľa Slovákov žije v Čechách a veľmi veľa Čechov žije na Slovensku a myslím si, že toto si treba pripomínať, že aby sme dávali všetkým ľuďom, národom, ale aj svetu vedieť, že sú tu dve krajiny, ktoré majú k sebe naozaj veľmi blízko, ktoré sú hrdé na to, že sme žili v spoločnom štáte, a že aspoň takouto symbolikou si môžeme toto pripomínať. Myšlienku týždňa československej vzájomnosti predstavilo Združenie miest a obcí Slovenska za podpory Svazu miest a obcí Českej republiky. Cieľom iniciatívy je posilniť historické, kultúrne a spoločenské väzby medzi Slovenskom a Českou republikou a zdôrazniť význam partnerskej spolupráce medzi našimi mestami a obcami. Do iniciatívy sa zapojilo aj mesto Šumperk ako české partnerské mesto Prievidze, ktoré na budove radnice vyvesilo slovenskú štátnu vlajku. Okrem toho máme také priateľské mesto v Prachaticiach, vyvesili na svojej budove štátnu vlajku Slovenskej republiky. Vznik prvej Československej republiky si uctili i poslanci Prievidzského mestského zastupiteľstva. V závere rokovania, ktoré bolo práve v deň výročia, odzneli najskôr slovenská a potom česká hymna.